Jedna z vecí, ktorú sme robili prednedávnom s členmi Diamond klubu, bolo to, že som ich zobral na kladinu vo výške 18 metrov nad zemou. Bola v podstate takáto úzka a povedal som im, že prejdi na druhú stranu a pod tebou bolo 18 metrov. To by sa bál, ruku hore. A keby som ti povedal, ale si istený a nemôže sa ti nič stať, to by sa bál. No a teraz ti poviem jednu vec. A keby tú kladinu som ti dal na zem a je pod tebou 20 cm, kto by išiel? Ľudia, bláznite, vede medzi tým rozdiel len 18 metrov. Stále je to tá istá kladina. Vidíte, jak nás tá naša myseľ mýli? Jak nám vytvára ilúziu? Ale pritom to bezpečie, racionálne bezpečie tam bolo obrovské. Proste si istený, si násobne istený, nemá sa čo stať. Jedine, keby sa ti šmyklo, padneš, tak zostaneš visieť. Ale to je všetko. Aj napriek tomu my máme tendenciu si vytvárať ten príbeh. A spustí sa emocionalita a my zrazu sme paralizovaní. Čiže treba rozlíšiť medzi skutočným strachom, kde naozaj ide o to, že sa ti niečo stane, a tým takzvaným čo keď. A ten je nebezpečný, lebo to je ten strach, ktorý nám práve veľakrát bráni žiť tie sny. To je ten strach, ktorý nám bráni ísť do tej akcie.